Ahojte priatelia, tak videjko pokračuje. Vyberali sme medzi šedým a čiernym. Nakoniec vyhralo čierne znútra, nakoľko už malo podané papiere, má kontrolu originality za sebou, takže z časového hľadiska toto autičko bude najskôr. Čiže to bol hlavný faktor, prečo sme ho vybrali. Kontrola vykonaná z našej strany, všetko dôkladne našou 146 bodov kontrolou preverené, autičko nelakované, veľmi pekné, nejaké také kozmetické vecičky nájdeme, nejaké skalky aj na čelnom skle, ale tak to patrí proste k jazdeniu, to je úplne v poriadku, nejak veľmi závažne odreté niečo nie je. Čiže to je super za mňa. Auto jazdí naozaj pekne, tá 330ička, veľmi príjemný motor, príjemný výkon, to má zvuk, fakt, že také v rámci BMW duchu, alebo ako to nazvať. Brzdy, pneumatiky, to je jasné, že to je v poriadku, na 225-ke nehovorím, treba to skontrolovať. Skontrolované sedí to, je to v poriadku, zodpovedá to, páči sa mi, že aj tá farba není taká obyčajná čierna, ale má taký šedý doťuk a slniečku. Interiér na tom aute je krásny, ale to si ukážeme. Brzdy tiež jak nové, to je všetko tip top na ňom. Čiže to sa mi páči, poďme si ukázať. Motorová časť, jak nová, tam tiež není čo vyčítať, žiadne úniky, olej, všetko je proste pekné, to auto má 9000 km, zodpovedá to tomu, to je tak ako má byť. To sa mi tiež páči, že žiadne nuancy sme tu nenašli, čo by nemali byť. Sedačka M-ková, veľmi príjemná, dobre sa v nej sedí. Volant zachovali, to už môže byť napríklad od prstenov a podobne zo šucha poškriabané. To sa stáva, také veci. Rádio stíšime, ak by náhodou, aby nám to neblokli. Volant krásny, aj tento stred je veľmi pekný, zachovali. Funguje všetko z výbavy, má to peknú výbavu, vyhrievané sedačky, to náladové osvetlenie, elektrický kufor, adaptívny tempomat. Všetko, čo treba, tu má človek. Ešte aj krásne vonia novotou, to mám rád. Vzadu je tuto naša podložka. A takisto krásne zachovalé, nič tu není poškodené. Pekné aj tie plasty, to býva často také okopané. Elektrický kufor, ukážeme si aj kufor. Tiež pekný, zachovali. Históriu ináč sme preverovali, to bolo úplne v poriadku. Auto bude z Dánska, nejaký reimport do Nemecka a z Nemecka sa to doviezlo na Slovensko, takže taký je prípad tohto vozidla v minulosti. Nemám ani čo by som vám veľmi povedal, lebo fakt, že auto zodpovedá tým 9000 km, to potvrdil aj výčet kilometrov, aj diagnostika bola bez chyby. Nič tu netrhá žily, proste všetko je tak, ako by malo byť. Zákazníkovi teda verím, že sme vybrali to najlepšie autičko. Určite je najlepšie už len z toho dôvodu, že má tie podané papiere, takže bude to najrýchlejšie do konca týždňa vybavené. Tie dve auta čaká ešte káočka a trošku sa to tam predĺží, tak minimálne z časového hľadiska je toto určite najlepšie. Ďakujeme teda za pozretie a tešíme sa na vás na budúce.